Nachádzame sa v kuchyni číslo 1, Oloran číslo 1, rok 1. Je tu vedľa mňa Nikodém Moravčík. A ideme na druhého kamaráda. Ako ti chutí? Výborné to je. Čo? Výborné to je. A chcela by si viac alebo menej? Viac. Ešte si dám. Chcela by si tento alebo to? Tento. Je také efekty, že... Prejdeme ďalej. Počkaj, prechádzame. Je tu ďalšia sestranica Lucia Moravčíková. Poďme za ňou. Lucia Moravčíková. Dneska prvý deň v kuchyni. Cítiš sa dobre? Výborné. Chcela by si sa ako cítiť? Ešte lepšie. Čo ti tu chýba? Maminka. Nálada. Konkretizuj tu prosím ťa. Si moc smutný. Dobre? Hej. Jo. To je všetko. Uvidíme sa zase o chvíľu. Takže, ahoj Cibo. Povedz nám, kde sa práve nachádzaš? Nachádzame sa pri bývalom kurníku. Toto je on. Kto tam bol predtým? Boli tam sliepky. Až to je... No nie je to moc dobré slovo na sliepky. To boli také napodobeniny od haja. Prečo napodobeniny? Lebo sme ich to vypustili, oni tam stáli, jak sprostej. Proste to ani ohľadu im nebolo treba, tak tam iba hodiť pár dní, oni neujdu. A aspoň vydávali nejaké zvuky občas? No, Či nevieš, nebol si tu? Vzdychli. Homer, prosím ťa, poď, pridaj sa k nám do rozhovoru a povedz nám, ako prebiehalo zabíjanie sliepok. Chytili si klátik, posadili si tamto kura, skoro mu odťali hlavu, potom tam Valdo padol do toho, keď ste vyťahnuť mačetu. Asi takto to prebiehalo. A dalo sa to jesť, to čo natočil? Dalo sa to jesť, to čo zabili? Áno, bolo to trocha súrové občas, ale dalo sa to zjesť. Občas. Nikto nemal žiadne zdravotné problémy? O tom nevím. Nikto. Prežili to bez zdraví. Ohodnoť nám prosím ťa tvoj outfit, aký máš dneska. Môj outfit bol taký, že som práve vybral. Ja by som to zhodnotila, príliš veľa farieb a príliš veľa kombinácií a vzorov, to je niečo strašné. Vás to nevyzná, prosím vás pekne. Toto som o toto hovoril, zborové tričko, lebo som v zbore. Gate, také letné, svieže, aby mi tam dobre luftovalo. Tenisky, také, čo mám staré... Chlebíky, trocha už popraskané. Pekáreň, chlebíky. Už praskal trocha chlebíky. Môžeme tuto pozrite. Taký praktický som povedal outfit, lebo vieš... Prevzdušnené topánky. Tenisky luftuje, tričko musí byť. A toto len taký doplnok, vieš, akože... Čakám, kým mi to zaváže. No, musíš preto niečo spraviť. Už si niečo spravil? Napísať, keď chceš. Pre televíziu. Mama, som v televízore, mama! Budem v televízore, mama! Som tam! Mama! Vidíš ma, som tam! Monika. Niko, čo sa tu deje? Takže, milí diváci, v tomto typku, milé dekyšane, robia nábor na zajtrajšiu omšu, takže vstupte. Nevedela si zachytiť, v menším rozbehnutí všetko v porádečku.